Dajme mier. My dáme mier. Ináč, vieš, čo máš na hlave? Počkej, ja to nasnímam. Ja vyzerám... Vyzerá, keby sa ti tam taký vtáčik pokakal. Ja vyzerám chytol s Maťou. Vyčka už dosť. Nerobím, tak mi nic nerobím. Zakradaš. Ty nás nedotoč. Ty nás nedotoč. Ešte to bude srandovnejšie. Daj. Ne, ona to... Sladký čaj. Čaj je určite lepší jak táto, jak páčko. Jak to teče? A to je sladký čaj. No Miška, teraz utekaj. Dobre, daj mi to báto. Daj mi to báto. Ne. Ty čo je zakysal? Koľko to smrdí jak vínko. Počuj, ujdeš, ale Mišku nedobehneš, lebo Miška ona... Ne! Počkaj, ja som kameraman. Ja ho zastrelím! Dobre. Ujdec, leží vedľa mňa, ja ho zastrelím! Vybrať von. Ne ku mne, ani ku... Miška. Daj mi niečo na stas, tak ja ťa zabijem. Nedávam ti nič, ale Vieš, som jak sa sa to má robiť? zranila. Počkaj, vieš, jak sa to má robiť? Ukážem ti. Dobre, daj mi niečo na stas, mne to je jedno. Hej, Prestaňte. Blato, hen tam! Matúšovu postel si pekne ostriekaj. Ty to točíš? Aha. Paráda.